uvaženie, že žiadny vyučenie nie je to za zápas, tak nie sú dobrý zápas. Tak, zápas bol od začiatku vyrovnaný, podarilo sa nám viesť 2-0, čo som bol veľmi rád, ale ozaj makalo sa na maximum svojich síl, každý z tímov tento zápas bral ako 6-bodový, si myslím, lebo tá tabuľka je ozaj nabitá, tak som rád za tieto 2 body, ktoré sme získali. No, z našej strany taký zápas bez záujmu, vlastne to bez nejakého náboja, zápalu, vlastne je to tak, s čím bojujeme aj celú tú jarnú časť, výsledkom čoho sú tie nevyrovnané výkony. Takže snažíme sa to stále nejako analyzovať, čo bol za problém, ale jednoducho z mojich očí, poviem to tak jednoducho, ako keby sa nám nechcelo. Tak ako sme aj ten gól dostali v predĺžení, tak si myslím, že sme ho mohli aj dať. Mali sme tam nejakú situáciu, traja išli na jedného, takže možno trošku šťastia chýbalo a to sa priklonilo na ich stranu, tak bohužiaľ sme to nedotiahli. Takú tú našu predstavu, že zakončiť 3 víťazstvami tú vlastne jesennú časť, ale tak ideme ďalej a bude jarná časť od začiatku. Celkovo tá jeseň už bola taká náročná pre nás z našej strany, že už sme mali v hlavách proste tie kolísavé výkony a nepadalo nám to tam a musíme na tom popracovať, samozrejme na premieraní tých šancí a do jarnej časti všetko spraviť preto, aby už to padalo a išlo to tým správnym smerom, ako má. Zápas to bol náročný, prvú tretinu myslím si, že sme neboli vo svojej koži úplne. Nevyšlo nám veľa vecí, chýbal nám všade krok, bolo to také zaspaté. Potom sa Nitra dostala do vedenia, našťastie sme to stiahli a sme sa dotiahli vlastne na 2-2 a žiaľ už to predĺženie bolo tam trošku na konci závar, aj sa nám nepodarilo vystriedať a vyústilo to vlastne v to, že máme z toho zápasu len bod.